Vo svojich článkoch o Marianovi Kočnerovi píšem bežne, že je mafián a stojím si za tým preto, pretože to vychádza jednoducho z významu tohto slova a aj z judikatúry súdov. Keď si pozrieme slovníky slovenského jazyka dostupné, tak mafián je, označuje osobu, ktorá je príslušníkom mafie alebo spolupracovníkom mafie. A výraz mafia označuje zvyčajne skupinu osôb, ktorá spravidla protiprávnymi aktivitami zneužíva svoje postavenie vo vlastný prospech. Keď sa pozrieme na činnosť a život Mariana Kočnera, nemám pochybnosti o tom, že svoje postavenie zneužíva a využíva na vlastný prospech, na hrani zákona a mnohokrát za hranou zákona. Existujú až aj prípady, napríklad kauza Glanzhaus, kauza Five Star Residence, kde bolo preukázané, že protiprávne konal. Teraz sa nebavím o tom, že či je odsúdený v nejakej trestnej kauze. Bavíme sa o tom, že existujú civilné rozsudky, ktoré ukazujú, že aktivity Mariana Kočnera boli protiprávne. Treba priznať, že Marian Kočner nebol odsúdený v trestnom procese ešte nikdy, pokiaľ viem, jeho register trestov je čistý. A ani na Slovensku my nemáme typický trestný čin mafiánstva. Napríklad v taliansky trestný kódex obsahuje trestný čin mafiánstva a tam by bolo celkom problematické označovať kohokoľvek za mafiána, alebo v taliansku je mafiánom konkrétna osoba, ktorá spĺňa skutkovú podstatu trestného činu mafiánstva. Na Slovensku zľudovelo vysvetlenie trestnoprávne, že mafián je príslušník organizovanej zločineckej skupiny podľa trestného práva. Je to len laické zjednodušenie, ktoré môže byť použité, ja sám ho tiež tak týmto spôsobom používam, ale netreba byť rigidný v tomto postupe a výklade tohto slova. To, že netreba byť rigidný, dokazuje aj nález Ústavného súdu Českej republiky ešte z roku 2015, ktorý rozhodoval v novinárskej kauze, keď novinári pomenovali určitú osobu, že je mafián a patrí k mafiánu. Výrazy mafia a mafiáni možno vykladať aj širšie a kritizovať nimi spoločnosť založenú na konexiách a nepriehľadných väzbách. Táto osoba tiež nebola nikdy súdená za mafiánske trestné činy, teda za účasť v organizovanej skupine alebo za organizovanie, za založenie a zosnovanie organizovanej skupiny. Bola tento pojem použitý s istou prehánkou. Ústavný súd Českej republiky konštatuje, že to bude akceptovateľné, pretože na to existoval skutkový základ na takýto hodnotiaci úsudok a treba akceptovať v rámci slobody slova aj to, že slovo mafián a mafiánstvo a mafia sa kritizuje a označuje aj akási protispoločenská aktivita alebo vzťahy založené na zneužívaní vplyvu a konexiách, na netransparentnosti. Toto konkrétne sa píše v tom náleze. Čiže je tu rozhodnutie Ústavného súdu síce z Českej republiky, ale je veľmi podobný právny systém. Častokrát sa aj náš Ústavný súd inšpiruje českými rozhodnutiami, ktoré hovorí, že slobodne môžu novinári používať pojem mafián na kritizovanie väzieb, konexií a ľudí, ktoré takéto väzby, konexie a netransparentné fungovanie zneužívajú na svoj prospech. Zároveň treba povedať, že tu máme aj slovenské súdne rozhodnutie okresného súdu Bratislava 2 v kauze, kedy bývalý podpredseda parlamentu Martin Glváč zažaloval Daniela Lipšica, ktorý sa vyjadril teda, že Martin Glváč sa stýkal s mafiou a súd povedal, že Daniel Lipšica nemá za čo ospravedlňovať, pretože Martin Glváč sa naozaj stýkal s Jozefom Svobodom. A nie je pochyb o tom, že Jozef Svoboda patrí k organizovanému zločinu napriek tomu, že za to nikdy nebol odsúdený. Táto veta je veľmi dôležitá, pretože súd ňou vlastne uznáva novinársku skratku, že niekto môže byť mafiánom aj v prípade, že nebol konkrétne odsúdený za trestné činy súvisiace s organizovanými zločineckými skupinami. Mafia môže byť skupina osôb v riadiacich funkciách firiem, podnikov a iných zoskupení, ktorá využíva svoje postavenie na nezákonnú činnosť vo vlastný prospech. Častokrát mi niektorí čitatelia, diváci a posluchači vyčítajú, že či to nie je ľahko vážne. Len tak mirnix dirnix označovať niekoho ako mafián. Tu treba povedať, ešte by som dodal, že potom častokrát oni označujú iných ľudí len tak halabala rôznymi pojmami. Ten zásadný rozdiel je v tom, že
Slovo mafián, alebo označovať niekoho, že myslím si o tebe, že si mafián, je hodnotiaci úsudok. Pre každý hodnotiaci úsudok musí byť nejaký príslušný skutkový základ. Ak nie je skutkového základu a ja napríklad hodnotil by som niekoho ako prostitúta alebo prostitútku, ale on ňou v skutočnosti nie je, ten skutkový základ neexistuje, tak je to podľa mňa neoprávnený zásah do jeho osobnostných práv. Ale ak my tu máme skutkový základ, ktorý hovorí o tom, že Marián Kočner sa podielal na protiprávnych aktivitách, neštítil sa dať sledovať novinárov, neštítil sa dať sledovať prokurátorov, neštítil sa ovplyvňovať súdne rozhodnutia, tak podľa mňa je to dostatočný skutkový základ na to, aby sme my prijali hodnotiaci úsudok o tom, že Marián Kočner je mafián.